Takže, drahí priaznivci slovenskej opozície, ktorí chodíte na námestia, chcel by som dnes vás upozorniť, aby ste si uvedomili, čo za amatérov vás v parlamente zastupuje. Ak ešte týmto ľuďom dôverujete a považujete ich za profesionálov, tak sa zamyslite nad touto vyslovene grotesknou skutočnosťou. Minulý piatok ohlasila opozícia, že ide odvolávať ministerku kultúry Šimkovičovú. Je to úplne triviálny, jednoduchý akt. Stačí podpísať 30 poslanci jeden papier a ten papier následne sa dá do podateľne. Do 7 dní potom treba zvolať rokovanie parlamentu. Absolutne školácká úloha, ktorú zvládne aj malé dieťa. Slovenská opozícia, ktorá teda tvrdí vám na námestiach, aká je ona profesionálna, ako by perfektne riadila Slovensko, ako keby sme zabudli, čo tu robili 3 roky, nevedela, že treba na to 30 podpisov. Dali iba 28. A Peter Pellegrini dnes, keď zrátal, tak neveril vlastným očiam, a teda ani my, že niekto je tak triviálne jednoduchý a nekompetentný, že nevie, že treba 30 podpisov na to, aby vôbec sa mohla zvolať schôdza parlamentu. Takže toto vás zastupuje za 6000 eur v parlamente. Oni majú 6000 eurové platy a sú tak hlúpučky, že ani nevedia, ako sa zvoláva schôdza parlamentu. Zvolali médiá, robili okolo toho cirkus a jedine, čo ukázali, že sú nekompetentní a neschopní. Takže zamyslite sa všetci vy, kto vás zastupuje, ak im ešte niekto z vás dôveruje a verí. Druhá vec, počúvate, ako ten tzv. Trestný zákon predstavuje demontáž štátu a podobné nezmysly, pritom je to úplne štandardný zákon, ktorý platí v celej Európe, len my sme výnimka. Ale keď teda veria tomu, čo vám rozprávajú na námestiach, tak si uvedomte, že minulý týždeň, keď sa hlasovalo, alebo 2 týždne dozadu o tomto zákone, zo 71 členov opozície na hlasovanie prišlo len 38. Len 38 ľudí, teda ak vás krmia na námestiach tým, že to je také ohrozenie štátu, tak zostali ostatní doma. Čo o tom to všetko vypovedá? Za čo vás majú? Za čo vás považujú, keď vám rozprávajú, že niečo je pre nich ohrozenie a oni len 38 prídu kvôli tomuto do práce. Takže toto je skutkový stav slovenskej opozície. Neschopní ľudia, ktorí sú zaplatení absolútne kráľovsky. Pekný večer.